Po krátkej diskusii na fóre vás vítam pri sledovaní videa, kde sa vám pokúsim priblížiť jednoduché chytanie z klasického nafúkovacieho člna na jednej slovenskej zväzovej vode a ukázať, že víkendové chytanie kaprov sa dá v pohode stráviť aj v klasickom nafúkovacom člne, ako je Kolibri, Storm, Bark a tak ďalej, za predpokladu, že máte menej ako 180 cm na výšku a hlavne ak máte vášeň a odhodlanie. Vopred sa ospravedlňujem za kvalitu videa, keďže kamera mi vypovedala hneď na začiatku výpravy službu a tak som bol nutený natáčať mobilom, napriek tomu dúfam, že si z videa aspoň niečo odnesiete. Na zostrihoch môžete práve teraz vidieť hľadanie lovného miesta a lokalizáciu kaprov. Kapre sa mi podarilo celkom úspešne nájsť, po pár hodinách som mal približne zmonitorovaný ich pohyb a dovolím si povedať, že som našiel aj cestičky, po ktorých sa pohybovali a na ktorých, ako ďalej uvidíte sami, som ich dokázal aj pár chytiť. V tejto časti videa môžete vidieť jeden z chodníčkov kaprov a spôsob, ako som na ňom krmil. Vždy to bola hrst peliet a 2 hrste boilies k jednej montáži. Ako ste mohli vidieť, pozadí sa dokonca jeden kapor myhol, takže s výberom miesta som bol spokojný. Teraz vám ukážem miesto, ktoré som si zvolil na lov, ukotvenie, respektíve prichytenie jedného stabilného člnu a druhého mobilného člnu k nemu pomocou lana a horolezeckých karabiniek.
Keďže počasie bolo slnečné, prístrešok som nepotreboval, ale ako prístrešok sa dá pri daždivom počasí použiť obyčajná autoplachta. Ako vidíte, miesto som si vybral v hĺbke asi 70 cm, no neskôr pre pokles hladiny som sa musel sťahovať, čo vidieť aj v ďalšej časti videa. Čelm musel byť pevne prichytený, pretože väčšina zdolávačiek bola práve z neho. Udice som po prvom zábere priviazal, keďže zábery chodili z krátkych vzdialeností a boli naozaj razantné, o čom sa presvedčíte v najbližších minútach. Teraz vám ukážem originálnu časť videa z prvého záberu, ktorý prišiel práve keď som si bol obzrieť krmné miesto. Samozrejme o rybu som prišiel, keďže všetky ryby si to hneď po zábere ťahali priamo do koreňov okolitých kríkov, no a odtiaľ už nebola šanca dostať ich. Keďže som chytal tesne popri koreňoch kríkov a zábery boli dosť razantné, cievky som musel dať na doraz a udice tým pádom, ako vidíte, som musel priviazať. Rybu som hneď po zábere snažil sa otočiť svojím smerom a táto taktika sa mi napokon celkom aj vyplatila.
Aj keď som chytal maximálne 15 metrov od lode, takmer vždy som si montáže zavážal. Bolo to hlavne kvôli vysokým trávam a vždy som chcel svoju montáž mať presne na mieste a mať istotu, že nebude niekde v tráve zachytená alebo zamotaná. Problém však nastal v noci, keď už v trávach som nevedel presne nájsť čisté miesta, a tak som sa rozhodol zbytočne krmné miesto neplášiť a začal som montáže nahadzovať. No a ako malú poistku som preto používal PVA punčochy, ktoré ako tak vedeli zabrániť zachyteniu montáže do trávy. Aj keď som na tejto výprave nakoniec nechytil žiadnu kapitálnu rybu, úplne som si užil celý víkend a aj celú rybačku na člne. Človek pri takomto spôsobe ako keby sa viac priblížil prírode a ďalšia výhoda je, že si vychutná absolútne nikým nerušený lov. Prajem všetkým bojovné ryby a relax pri vode.